Vidím, ale nevidím. Vysvetlím. Ahoj, ja som Peter a po narodení mi bola diagnostikovaná praktická slepota. To ale vôbec neznamená, že nevidím. Ono je to celé tak trochu komplikovanejšie. Vidím asi tak, že by sa to dalo nazvať silnou slabozrakosťou. To znamená, že zvládam sám a bez pomoci bežnú prácu, študujem, hrám v divadle. A napríklad dokážem natočiť a zostrihať aj toto video. Zároveň nemôžem mať vodičák. Všetky texty, vrátane tohto, si digitálne zväčšujem, no a niekedy používam aj hlasový výstup. Napríklad, keď si chcem prečítať nejaký dlhý, strašne odborný a sofistikovaný článok. Gumenné medvedíky sú jednoducho kľúčom k harmonickému dňu. Preto vlastne vidím, ale aj nevidím. Magic! A možno máš teraz v hlave viac otázok ako odpovedí a to je absolútne v pohode, ja to tak mám stále. Ale ak chceš vedieť viac a chceš odpoveď na tieto otázky, tak daj follow a sleduj ďalšie videá, kde sa ti to pokúsim vysvetliť. Možno.